my ešte počkáme, dokým už bude toto. Dokým budú tu proste samí hráči. Áno. Priznávam vám, že ja som ešte videl jedného takého hráča, čo má Bugero and Frio. Viete, koľko pridával? Viete, koľko? 450 milión! Burrito bandito. Prosím, dajte mi, musíme dať. Burrito bandito. Burrito bandito. Yes! Oh, yes! Oh, yes! Áno! Yes! Kto chce, tak môžeme dať za to trade. Dajte mi za to 50 odberov. Prosím. Budem za to šťastný. Ja neverím, že som to vykradol. Môžeme dať za to trade. Prosím, za raz, za toto 3 veci. Počkajte. A to je tu 4 veci. By som chcel, že by ste mi dali. Počkajte. Esoxe cola. Prosím. Prosím vás, by ste mi mohli dať Esoxe cola, že? Esok. By som si prosil Esoxe cola. Prosím. Môžete mi dať kľudne toto. Hoci čo. Viete, no. Keby ste boli ešte takí milí, keby si boli milí alebo takí dobrí, že by ste mi mohli dať aj za free roty, napríklad taký brejrot. Viete aký? Hociaký, ale dajte mi proste potom lepšie. Napríklad. Ale prosím, chcem Esoxe cola. Prosím, urobte to pre mňa. Musíme. Urobte to pre mňa. A dajte mi prosím vás za free roty. Prosím, ale prosím vás, dajte mi za to free roty. A ešte by som chcel od vás, že by
ste, že mi dáte prosím za to, viete čo, 50 odberov a free, alebo nie, a že free brejroty a že prosím vás, musíme dať trade, dáme trade a vy mi dáte SX kola. A keby ste chceli, dáte mi za free. Na ňo nepôjdem, lebo to je jeho server, by mi kradol a mi dal blog, ale môžeme sa pozrieť na jeho, akoby, dužera? Počkajte, možnosť? Hráči nie. A nehrá. Takže počkajme 2 minúty a pôjdeme tam tú hru. Ešte keby ste chceli, aby sme mohli dať ešte aj trade na Plant vs. Brainrot, môžeme si dať PvPčko na sídla Brainrot kľudne a toto veci. No, toto je môj kamarát zo školy, keď viete. Počkajte chvíľu. No, som tu naspäť. No tak, ešte sa môžeme ísť pozrieť posledný krát, že či nám môžu dať niečo dobré. Hrá ešte niekto? Počkajte, možnosť? Ešte jedna možnosť? Áno. 2 možnosti. No ideme. Pripojte sa. Či nie? Ja sa idem rýchlo pripojiť. Som sa pripojil. Čo má typek? Skananána. Kúkajte, toto je môj friend. Ste to videli? Ty kokos, oni sa tam ale teleportovali a chceli ma tam ísť vykradnúť, potom by som bol smutný. Ešte druhá možnosť. Prosím. Nie. No. Za niekrát zapozrieme. Či sú tu noví. Keď nie, ideme hrať experiment. Dobre. Keby ste proste chceli... Ak chcem vás proste ľudia... Sa teším, že dáme tých 50 odberateľov, že sa blížime. Aj ku 100. Kúkajte. Vidíte, toto je dobrá hra. Nie, počkajte. Toto. Yes! No. To ten debil. Nie.
Chcete si mi to. A akože to kamaráti mi tu budú vyzvanie. Toto. Tak vidíte. Dobre, nechajte to tak. No. By som bol šťastný, že by sme mohli dať tých 100 odberov. Viete? Keď ich dáme, ja sa potom budem tešiť. A no, tak čau. Dobre. Tak prosím vás, dajte mi odbery. Dajte mi veľa odberoch. Aj lajkoch. Viete? A prosím vás, dajte mi free brejroty a keď chcete, tak dáme trade a máte ešte raz moju menovku. Alexko 3004X. No, tak čau, čau.